Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v dlhej kapitole, 30 lekcií, menom akuzatív. Dĺžka tejto kapitoly len zvýrazňuje význam tejto témy, ktorú práve preberáme. Tam si hlasnejšie. Oko. Čítaj rozkaz. Čítajú knihu. Kniha je Kitab. Spolulásková mutácia. No, chcel som dať šipku dozadu, miesto toho som dal Enter. Takže spolulásková mutácia, miesto P by tam bolo B, pridala by sa koncovka okulár. Zbytočná chyba. Onlar kitabı okurlar. Ešte raz. Onlar kitabı okurlar. A aj pomalšie. Onlar kitabı okurlar. Nebol som si istý, že čítam koncovka. Je tam koncovka. Takže je to, oni čítajú tú knihu. Takže skúsim to ešte raz ako minulé lekcii P, ale nedám Enter, ale šípku dozadu. No to si musím dávať pozor. Onlar, kitabi. A myslím, že tam dali aj okurlar. Onlar, kitabu, okurlar. Tak, pretože to lar by tam nemuselo byť. O, kitabu, okur. O. Myslím, že to bolo, že on. Takže, aby to bolo jasné, aby to nebolo tam tú knihu, dáme čiarku. On číta tú knihu. Ukážeme si tú mutáciu. Tak. A číta. Čítaš noviny. Sen. Gazete. Okur. Sun. Táto lekcia je lekcia, kde sa objavujú predmety s určitým členom a aj bez člena, alebo s neurčitým členom. Tu máme tento prípad, kde nie je žiadny člen, takže máme všeobecný priamy predmet. Jednotné číslo môže znamenať aj množné číslo. Gazete znamená aj noviny, alebo denník a aj denníky. Kitap oku. Kitap oku. Čítaj knihu. Čítaj nejakú knihu. Čítajú knihu. Tú knihu. Takže keďže je to tú knihu, už som to toľko razy mal a stále neviem, že či tam je krátke i alebo dlhé. Vyskúšam krátke. Aký mi to tam nejako nepasuje. Tam normálne. Kitab. A teraz dáme to i. A čítajú. Dáme iba okur. Áno, je tam to normálne i. Žena číta noviny. Tu som si istý, že je tam toto i. Noviny. Denníky. A číta. Denník, denníky. Ten istý tvar. Čítaš knihy. Nemusíme dávať kitaplar. Vlastne nie, že nemusíme, nemôžeme dať. Všeobecný priamy predmet nepríjma žiadne koncovky. Sen, kitab, okursun. Nebude to perfektne.